Takže pani, toto ako sa pije liter piva. Poďme, drž Miki, drž! Poď! Drž formu! Ideš! Poďme! Pani, ešte minúta za znovu uvidíme Mikuláš, jak sa najebe. 20. Nahral som 20, takže nejakých 15. Počkaj, feedback. Heroický výkon. Som rád, že ešte pozná s Mikulášom. Za to môžu iba ako. Miki, zabudol si niečo povedať! Miki! David, zaber! Hambím sa! David, zaber. Je to úctyhodný výsledok. Paráda. Dojížďák. Dojžďak. Ty socka.